Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a dnes si ukážeme, ako si urobiť domáci kebab v tureckom chlebe. Môžeme ísť na to. Začneme s mesom, keďže my ho budeme dávať do mrazničky, aby zmrzlo, keď ho napocujeme a aby sa nám potom ľahšie krájali na také tenulinké plátky. Tak toto bude trvať najdlhšie, takže začneme mesom. Ja tu mám 400 gramov kuracích stehien, takto vykostených, bez kože. Prilejem trochu oleja a môžeme pokračovať s dochucovaním. Prisypem pol čajovej lyžičky rastce, štípku sušeného cesnaku, takú tretinu čajovej lyžičky. Ďalej sušenú cibulu. Ja som mal len takú sušenú cibulu, ktorá bola na také väčšie kúsky sušená a ja som chcel mať takýto úplný prášok, takže ja som si ju v mažiari úplne rozdrvil. Pol čajovej lyžičky červené mleté papriky a ako posledné takú jednu čajovú lyžičku sušeného petržlenu. Alebo teda petržlenové mňate. Nakoniec už len osolím a okorením. A rukami všetko poriadne premiešam. Keď mám takto premiešané kuracie stehná, tak zoberiem si nejaký plech, na ktorom mám papier na pečenie. Kuracie stehná si takto rozložím. A takto pripravené kuracie stehná dám teraz do mrazničky. A ako som spomínal, keď ich sa vlastne zamrazia, tak sa nám budú perfektne krájať tenulinké plátky a vlastne to bude úplne jak mäso na kebab. Medzi tým, kým sa mäso zmrazí, pripravíme si ten turecký chlieb. Začneme s takým rozkvasom. Do nejakej misy si pridám 60 g hladkej múky, 100 ml teplého mlieka, 12 g čerstvého droždia, rozdrvím takto medzi prstami, rovnomerne všade, keď sa mi to dobre mieša. Potom malú štipku cukru na podporenie kvasenia. No a teraz vareškou toto všetko rozmiešam. Veľmi dôležité je to, aby ste takto misu prikryli nejakým sáčkom alebo potravinovou fóliou. A keď prikrývate sáčkom, tak ho ešte prikryjte nejakou utierkou, nech vám ten sáčok nesklzne náhodou. A necháme teraz kysnúť približne takých 20-30 minút. Približne po pol hodine nám to pekne podkyslo, no a ďalej budeme pridávať ďalšie suroviny. Prilejem 40 g olivového oleja, 120 ml teplej vody, prisypem 200 g hladkej múky a ešte 8 g soli. Všetko znovu takto premiešam vareškou. Nemusíte sa s tým úplne miesiť, stačí takto jemne. Ja tam ešte kopec hrudiek, len nech sa premieša tá tekutina s múkou. Prikryjem znovu sáčkom a utierkou a nechám teraz kysnúť ďalších 20 minút. Tak jemne nám zase to podkyslo po tých ďalších 20 minútach. Ja si namočím teraz ruku, teraz si budem tak trochu spracovávať. Pekne som stiahol takto cesto do stredu, a keď mám trošku spracované, tak znovu ho nechám podkysnúť, ale teraz už takú hodinu. Cesto mi približne po hodine a pol vykyslo, nechal som trošku dlhšie kysnúť. A teraz si na plech vysypem trošku múky a toto cesto, ktoré je také rečie, vylejem na tú múku. Cesto pomúčime aj z vrchu. No pekne takto, ako ho mám pomúčené, tak si vytvarujem taký tvar kruhu. Keď mám takto vytvorený takýto kruh, tak na chvíľku nechám podkysnúť na bok a medzi tým si prichystám jedno vajíčko, oddelím žltok od bielka a do misky si pridám len žltok. K žltku pridám jednu polkovú lyžicu vody a žltko s vodou takto rozmiešam. A toto žltko s vodou teraz rozprestrem po celom ceste a rukami si vytvorím takéto priehlbinky. Nakoniec vrch už len posypem takto čiernym sezamom a ešte trochu klasického bieleho sezamu. A turecký chlieb budem teraz piecť na 250 stupňov približne na takých 10-15 minút. Uvidíte, keď bude krásne dohnedo upečený, tak to bude hotové. Turecký chleba mám upečený, no a už ideme do finále, ale ešte predtým vlastne ako spravíme to mäso, tak si nachystáme aj zeleninu, aj dressing. Začneme s dressingom. Do misky si pridám 300 g bieleho jogurtu. Jogurt ochutím sušenou petržlenovou vňaťou. Môžete samozrejme používať čerstvú. Ďalej pridám štipku sušeného cesnaku, štipku sušenej cibule a nakoniec už len ochutím soľou a čiernym mladým korením. Všetko premiešam dokopy.
Niektorí ľudia používajú aj majonézu do tohto dressingu. Mne tá majonéza tam príde naozaj tak veľmi ťažká a nerobí tam podľa mňa úplne dobrú chuť. Mne čisto len takto jogurt príde o mnoho lepší. Zo zeleniny tu mám kúsok šalátu, jednu paradajku a cibulu červenú. A všetko si budem krájať na tenké plátky. Rovno zeleninu si môžem ukladať na nejaký tanier. Nakoniec si zoberiem pambicu, dám si na ňu olej, pomaly si ju nechám rozohriať. No a medzi tým si nakrájam toto zmrznuté mäso, vidíte, na úplne tenulinké plátky a vidíte krásne, jak je zmrznuté, tak sa dajú fakt vytvárať úplne tenulinké plátočky, ako keď sa z toho jedného veľkého kusu, alebo to nie je jeden veľký kus, ale z tých plátkov, ktoré sú na sebe navrstvené a potom sa do kolečka dokola točia a opekajú, tak sa potom dajú krájať pekne tenké plátky. Tak keďže ten stroj na to mäso nemáme, tak takýmto spôsobom to vieme zjednodušiť a si takto spraviť aj doma. Naozaj pozerajte, vidíte úplne dokonalo tenké. Mäso mám nakrájané a môžeme si ho hodiť do panvice. Mäsko vidíte krásne hotové, ako na kebab, úplná pecka. No a teraz to môžeme dať celé dokopy. Mám tu takto na štvrtky nakrájaný ten turecký chleba, ešte si ho rozkrojím. Na spodok si pridám dressing. Máme ho naozaj veľa, čiže nemusíte s ničím šetriť. Ďalej, k tomuto si pridám mäso. Mäso netreba šetriť. Na toto pridáme znovu dressing. Takto. Fajnovú šalátu. Paradajky. Cibulu. Je to hotové. Na začiatku sme si urobili 400 g kuracieho mäsa. Ja tu mám 4 porcie a celkovo je to spravené na 4 porcie. Čiže reálne tých 400 g to je tak na také 2, max 3 porcie. Ideálne fakt, keď to naložíte tým mäsom. Čiže na takéto 4 porcie budete potrebovať minimálne tých 700-800 g mäsa. Takže to je len k tomuto. A dole do popisu napíšem všetky suroviny aj množstva. No nakoniec, keď tam hotové, tak to už len ochutnám. Neskutočná paráda. Úplne som sa do toho pustil, lebo je to neskutočne dobré, ľudia. Všetci to naozaj vyskúšajte, je to proste domáci kebab v takomto tureckom chlebe. Viete sa naozaj spraviť tak perfektne doma, je to neskutočné. Fakt to všetci musíte vyskúšať. Pošlite to všetkým, zazdieľajte to. No a ja dúfam, že tento recept sa vám páčil. Dole do komentárov mi napíšte, že ako vám chutil, keď si ho pripravíte. Nezabudnite samozrejme ani like a odber. No a dole v popise je link na takýto môj merch, na takýto môj zástiry a trička. Takže ak by ste ma chceli podporiť takýmto spôsobom, tak dole v popise je ten link a môžete si zakúpiť. No a uvidíme sa na budúce a čaute.